Poď, stávaj. Ideme ďalšie kolo, poď. Ako si prehral? On dokáže iba tvoju silu využiť proti tebe. Tak poď, vstávaj a aj dáme ďalšie kolo. A čo si myslel, sa z teba hneď stane majster? To nie je len tak, to je bojové umenie. Umenie nemusí byť bolestivé. Kapalest. Festival divadla, poézie a hudby.